Ahojte, v tomto videu sa ide viazať mužská rockerka. Začneme tým, že si na 14 háčik upevním viazaciu niť. Takto. Ďalej prebytočný konček odstrihnem. S niťou sa dostanem viac dozadu. Až po miesto, kde sa háčik zahýba. A o pár omotov naspäť. Ďalej si zoberiem nejaký materiál na chvostík, najlepšie takýto lesklý. Zopárkrát som si ho preložil a ideme ho priviazať na háčik. Prebytočný koniec odstrihnem. Takisto aj chvostík, aby trčalo zhruba pol centimetra. Ďalej si zoberiem zo pár CDC pierok, ktoré si upravím a rovnomerne ich pridám do štipca. Predĺžim si niť, o ktorú zachytím nabovačku a niť následne vrátim naspäť k háčiku a zaistím. Do medzierky, ktorá nám vznikla, vložím štipec s CDC perím a uvoľním ho. Následne to roztočíme, aby nám odtiaľ CDC neušlo. Chytíme si to do štipca. Dabovačku môžeme odtiaľ vyťahnuť. Vzniklo nám dačo takéto, čo následne budeme krúžkovať smerom odzadu až dopredu. Celý čas CDC začesávame dozadu, aby mal ten správny smer. Zachytíme to niťou. Začešeme dozadu. A mužku si podľa seba upravíme. Urobíme si uzlík. Poriadne utiahneme, aby sa nám to nerozmotalo a môžeme odstrihnúť. Ďalej môžeme použiť výraznejšiu farbu, napríklad červenú alebo oranžovú, ktorú si pripevníme na hlavičku a trochu ju zvýrazníme. Prebytočný konček si odstrihneme, urobíme uzlík a zase odstrihneme. Ďalej je na vás, či budete lakovať alebo nie. Ak áno, malú kvapočku si nanesieme na hlavičku a necháme zaschnúť. Rockerku máme hotovú, už nám ju stačí iba zobrať k vode a testovať. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a do komentáru napíš, ako ich vežeš ty.